My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Aký je pomer priaznivcov a odporcov konšpirácií v slovenskej spoločnosti? Odpoveď na túto otázku sa pokúsili nájsť výskumníci zo Sociologického ústavu Slovenskej akadémie vied. K čomu prišli, aké sú ich závery, o tom sa budeme rozprávať v tomto 24 podcaste. Moje meno je Jano Mečiar. A v štúdiu máme už vedúceho výskumu, môžem to tak povedať? Tak, vedúceho výskumu Dominika Žalinského. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Viem, že ten výskum je súčasťou takého väčšieho projektu s názvom Pandemické pravdy. O čom to je? No, ten výskum vlastne presne tak je súčasťou väčšieho niekoľkoročného výskumu konšpiračných príbehov, ktorý má zhruba dva ciele. Na jednej strane je to pozrieť sa možno trochu diferencovanejšie a trochu viac do hĺbky na problematiku konšpiračných teórií alebo konšpiračných príbehov slovenskej spoločnosti, pretože my máme síce už dlhodobo akoby veľmi kvalitný výskum medzi psychológmi, medzi etnológmi a aj akoby nejaké sociologické príspevky samozrejme existujú, ale niekedy vlastne do toho verejného priestoru preniká skôr taký akoby zjednodušujúci a škandalizujúci obraz toho, že čo to sú konšpiračné teórie. Takže sme sa chceli pozrieť akoby trochu hlbšie na to, že aká je tá distribúcia v spoločnosti, kto im verí, kto im neverí, kto ich možno odmieta. To je jedna vec. A druhá vec je rámcovanie toho projektu, ktoré sa sústredí nie iba na tie konšpiračné príbehy alebo teórie, ale na konflikty, ktoré okolo nich vznikajú. Pretože to bolo vlastne, povedzme, predovšetkým počas pandémie covidu, jedna z tých kľúčových otázok, ktoré v spoločnosti ako rezonovali, že odrazu sa začali ľudia hádať. Mm-hmm. Začali sa hádať ako v rodinách. To je niečo, čo už predtým postupne vznikalo, povedzme, od roku minimálne 2015 a migračnej krízy. Ale aspoň na prvý pohľad sa ako javilo, že tie konšpiračné teórie naozaj začínajú rozdeľovať spoločnosť. Takže sme sa chceli pozrieť, že koho rozdeľujú, do akej miery, či to ľudia naozaj cítia a tak podobne. No a podľa toho názvu je zrejme, že práve to obdobie pandémie bolo takým spúšťacím iskrou toho, toho celého projektu. Presne tak. Ako ten výskum konšpiračných teórií vo všeobecnosti sa veľmi akoby rozvinul v posledných, povedzme, 12-13 rokoch. Asi aj s rozvojom nových médií, s rozšírením proste nových technológií, smartfónov a s postupným ako hromadením nejakých spoločenských kríz. A samozrejme ako nejakým typom eskalácie, nielen u nás na Slovensku, ale povedzme aj globálne, pretože sme videli napríklad v Amerike tie sociálne procesy, ktoré sa toho týkali, povedzme QAnon a tak podobne, tak došlo k nejakej eskalácii, pretože COVID jednoducho bol veľká vec a bol to moment, keď štát vlastne veľmi intenzívne vstúpil do toho ekonomického, privátneho, spoločenského priestoru a zároveň to teda bol vlastne moment, keď aj ľudia ako začali na tento proces reagovať. A súčasťou tej reakcie vlastne boli aj konšpiračné príbehy. No a teraz ten najnovší výskum, teda aké je rozdelenie tých priaznivcov, tak stručne, keby sme vedeli povedať, že k čomu ste dospeli. Potom si to povieme podrobnejšie, samozrejme. Čiže ak by som mal vlastne zhrnúť tie zistenia, tak by som povedal možno to, že rozdelili sme tú slovenskú spoločnosť na zhruba na 6 skupín. A detailnejšie si ich teda môžeme popísať potom. Ale to, čo asi stojí za to povedať, je, že často počujeme, že teda slovenská spoločnosť je nejaká akoby zakonšpirovaná, alebo je polarizovaná do nejakých, čo naznačuje nejakú existenciu dvoch blokov. Ale ona akoby
Čo sa týka vzťahu ku konšpiračným príbehom, tak je to nejaké kontinuum. Je to kontinuum, na ktorého vlastne dvoch póloch nachádzame skupiny, ktoré majú zhruba veľkosť do 20%, ale zároveň sú to skupiny, ktoré sú veľmi asi hlásne v spoločnosti, veľmi intenzívne vlastne cítia ten spoločenský konflikt a sú do nejakej miery aj akoby spoločensky radikalizované. Mm-hmm. A majú predstavu, že vlastne celá tá spoločnosť je rozdelená, ale ten zvyšok to úplne tak intenzívne nevníma. Mm. Čiže to je jeden vlastne z tých hlavných zistení. A čiže potom, samozrejme, tie okrajové skupiny, to sú zarytí prívrženci a zarytí odporcovia. Presne tak. To je to, čo ja som nazval teda rozhodný priaznivci konšpiračných teórií. Mm. To sú ľudia, ktorí sú veľmi otvorení takýmto interpretáciám sveta. A na druhej strane sú teda rezolutní odporcovia. To sú zase ľudia, ktorí tie príbehy odmietajú. Ale možno, že ja by som ešte to trochu akoby skomplikoval v tom zmysle, že ľudia, ktorí že to sú zároveň ľudia, ktorí vedia, že toto sú akoby veci, ktoré nie sú súčasťou dobrej spoločnosti. Mm-hmm. A že takýmto spôsobom by sme akoby nemali odpovedať dotazníkoch, čiže je to ešte celé akoby trochu komplikovanejšie, že ako teda vlastne to interpretovať. Ale jednoducho sú to ľudia, ktorí proste tie konšpirácie aj poznajú a vedia, že ich majú, mm-hmm. že ich majú odmietať. A sú na ni veľmi citliví. Mm-hmm. No a proste medzi nimi sa rozprestierajú rôzne odtiene názorového stredu, mm-hmm. ktorý je ale výrazne teda menej akoby radikalizovaný, by som povedal. A potom tie ďalšie veci, o ktorých asi sa budeme baviť, sú rôzne, tak povedať, sociodemografické, až ekonomické koreláty týchto postojov a veľmi intenzívne politické súvislosti týchto postojov a geopolitické súvislosti týchto postojov. A v konečnom dôsledku sa dá možno aj povedať, že vlastne to rozdelenie je veľmi akoby ideologické. A že je to vlastne aj nie celkom, ale z časti je to aj o povahe rôznych ideológií, ktoré máme vlastne v našom verejnom priestore. A z miere, by som povedal, do ktorej tie ideológie nasali tú tendenciu uvažovať o svete v intenciách nejakého sprísahania. No, hovorím, pozrieme sa na to trošku podrobnejšie, ale ešte predtým, možno, že ako sa robí takýto prieskum vlastne? Ja by som povedal, že možno aj ten širší kontext, ktorý som trochu pozabudol pri tom úvode. Ten výskum sa netýka iba Slovenska, pretože sme chceli vlastne mať komparatívny výskum. To znamená, že my robíme s vzorkou 8000 respondentov vo všetkých krajinách V4, aby sme mali nejaký typ porovnania s Českom, s Maďarskom a s Poľskom, aby sme vedeli, že či Slovensko naozaj nejak vytrča, čo sa týka viery v konšpiračné príbehy, alebo ak, tak ktoré. Ten dotazník bol pomerne rozsiahly, on dohromady mal, myslím, 150 asi snáď položiek, z ktorých vlastne časť tvorili presne tie konkrétne konšpiračné príbehy, ktoré my sme teda zbierali z internetu, z vlastnej skúsenosti, z toho, čo vieme, že ľudia tomu veria. Boli tam nejaké indexy, ktoré sme zobrali už z existujúcich štúdií, ktoré sa preukázali ako relevantné už v predchádzajúcich výskumoch. Boli tam presne tie politické otázky, boli tam geopolitické otázky, boli tam otázky na mediálnu negramotnosť, ale skôr ako to, aké médiá tí ľudia konzumujú, boli tam otázky na ich názory na školstvo a boli tam sociodemografické otázky typu vzdelanie, pocit nejakého akoby dostatku ekonomického a potom ešte vlastne veľká batéria bola dôvera, pretože tá sa práve konzistentne vlastne vo všetkých výskumoch ukazuje ako veľmi robustný prediktor viery v konšpiračné teórie. A dôvera ku komu? Alebo dôvera naprieč spektrom k inštitúciám. A k inštitúciám. To znamená, že my sme sa pýtali napríklad armáda, vláda, školstvo, prezidentka, Európska únia, NATO a tak podobne. Čiže a toto je akoby jeden komponent toho výskumu a druhý komponent toho výskumu, ktorý máme a ešte nie je úplne dobre spracovaný, je kvalitatívny aspekt. To znamená, že sme robili focus groups vo všetkých tých krajinách, pretože niekedy možno treba byť vlastne transparentný, že tie dáta, ktoré my dostávame proste zo kvantitatívneho sociologického výskumu, tak je často treba jednoducho akoby podporiť tým, že počujeme tých ľudí rozprávať, počujeme ich rozprávať sa medzi sebou, vieme, že aké,
aké významy vlastne prikladajú akoby tým jednotlivým odpovediam. Aby sme vysvetlili, focus group to je vlastne také skupinové sedenie, kde sa rozpráva so živými ľuďmi. Presne tak, ospravedlňujem sa. Je to tak, že my vlastne máme 8 ľudí vždy v každej krajine, ktorí sú volení podľa toho, či podporujú koalíciu, opozíciu, podľa veku, podľa nejakého socioekonomického statusu, a my sme proste pripravili nejaký scenár k tomu, že o čom, že čo teda, o čom sa majú rozprávať o tých konšpiračných teóriách. Čiže, no a potom vlastne každý z nás robí nejaké svoje menšie analýzy, a napríklad sa pozerám na to, že ako u nás sa vlastne vyvíjal ten celý ten diskurs o konšpiráciách. Pretože my sme sa pred, ja neviem, 15 rokmi nebavili veľmi o tom, že konšpiračné teórie sú nejaký problém, ale tie medzinárodné výskumy a rôzne teoretické, historické práce nám ukazujú, že oni to boli vždy. Áno. Ale zhruba do toho roku 2010-11 sme neuvažovali o konšpiračných teóriách veľmi intenzívne ako sociálnom probléme. Boli niektorí akoby teoretici v 60-tych, 70-tych rokoch, ktorí hovorili, že je to akoby nejaká sociálna patológia, ale ten akoby naozaj ten rozvoj toho pola proste prišiel v posledných 15. Áno, predtým to bol taký okrajový žáner, by som to nazval. Presne tak. Dneska je to vlastne mainstream sociálnej vedy. A ono to samozrejme súvisí vlastne aj s tými novými médiami. Možno nie preto, že iba, že by sa tam rýchlejšie šírili tie veci, ale preto, že ich vidíme. Mm-hmm. Hej. Dovtedy sme nevideli, že čo si akoby naši susedia myslia. A keď vlastne prišli sociálne siete, tak je to veľmi, veľmi viditeľné, a vlastne uvažujeme, že nakoľko je to nejaký typ sociálneho problému. Ak som teda dobre rozumel, takýto istý výskum ste robili teda aj v Maďarsku, Poľsku a Česku. A ukázalo to porovnanie, že tam sú nejaké rozdiely? Lebo z predchádzajúcich výskumov Slovensko zvyčajne vychádza tak, že my sme mimoriadne. Hej. Takto. Možno by som vlastne na začiatku povedal niečo ako ku komparatívnemu výskumu v sociálnych vedách, pretože on má svoje úskalia, ktoré neviem, že či sú vždy úplne dobré akoby komunikované. Myslím si, že by mali byť. Že my často napríklad, a to je aj úskalie nášho výskumu, že keď sa pýtame na konšpiračné teórie, trebárs, tak sa pýtame na konšpiračné teórie, ktoré poznáme zo Slovenska. Áno. Hej? Že povedzme, že keby sme jedna z takých slávnych slovenských konšpiračných teórií je, že Milana Rastislava Štefanika nám niekto zavraždil, hej, zostrelili. No, keď sa to spýtate na Slovensku, tak my sme sa to nepýtali, ale poviem strelím číslo, tak vám 30% ľudí povie, že áno. Sa to spýtate v Česku, tak vám všetci povedia, že nie. Ak sa spýtate v Poľsku, tak vám všetci povedia, že nevedia. Netušia. No. Hej, a tým pádom nám Slovensko vidí ako najzakonšpirovanejšia krajina. Alebo keď sa pýtame akoby v rôznych spoločenských kontextoch, hej, pretože jedna krajina môže byť v brutálnej inštitucionálnej kríze, druhá vôbec. V jednej krajine môže byť konšpiračná teória braná ako ten kľúčový sociálny problém, v druhej to tak nerezonuje. Hej, to je napríklad z toho, čo vieme, asi prípad Poľska, kde sa o tom ľudia až tak nebavia ako o probléme. Za to u nás to vnímame ako naozaj ako intenzívny problém. No, a teraz, aby som sa dostal k tomu porovnaniu, tak my sme sa pýtali v rámci tých konšpiračných príbehov na viacero vecí. A jedna z nich bola vlastne škála akoby všeobecného konšpiračného myslenia. To znamená, že také akoby abstraktnej tendencie o tom proste uvažovať o svete ako o nejakom sprísahaní. Tam Slovensko nejakým spôsobom dramaticky nevyčuhovalo, bolo vlastne asi v norme tých krajín. Keď sa pýtate na tie konkrétne teórie, tak tam vidíte, že v jednotlivých krajinách máte 10-15% nárast proti ostatným. Hej? A to je napríklad aj na Slovensku ten prípad. A keby som mal povedať, tak veľmi silne COVID. To je apropo príbeh, ktorý vlastne zasahuje veľkú časť spoločnosti aj tých umiernenejších ľudí. Tam naozaj existuje proste pocit, že to bolo nejakým spôsobom zosnované, niekto sa nás snaží kontrolovať zámerne a tak podobne. A potom to boli veci týkajúce sa, myslím, mimovládok, respektíve úlohy mimovládnych organizácií nejakej občianskej spoločnosti. A myslím, že tam pomerne vysoko sme sa pohybovali aj s migráciou. Nie, pardon, s rodovou ideológiou. Čiže to sú veci, a teraz, keď hovorím rodová ideológia, tak myslím, že sme sa pýtali na to, či si ľudia treba zmyslia, že zámerne nám niekto tlačí proste niečo, čo akoby
nás má poškodiť. A to sú vlastne veci, ktoré my vidíme aj veľmi, veľmi akoby rezonovať v tom politickom priestore. Čiže tam si myslím, že keď sa bavíme o medzinárodnom porovnaní, tak sa musíme vždy pozerať na to, ako vlastne hrajú tie veci, ktorým ľudia veria, s tým, ktoré im hovoria politici. Nie preto, že by politici nejakým spôsobom totálne ich kontrolovali, ale preto, že tam existuje nejaká akoby medzihra z jednej strany na druhú. Mm-hmm. A, čiže takto by som to asi zaramcoval. V niečom vedieme, v niečom sme priemerní. Nepovedal by som, že sme premianti. Ak by som mal možnosť tých medzinárodných prieskumov niečo zvoliť, čo by bolo, že taký už premianti, tak to bola v jednej oblasti Česká republika a to bol antisemitizmus. Kde naozaj akoby v Českej republike úplne minimum ľudí vám odpovie na to, že bude súhlasiť s nejakým typom antisemitských konšpiračných teórií. Či je to preto, že je tam antisemitizmus veľmi stigmatizovaný, alebo či si to naozaj ľudia nemyslia, to už neviem. V každom prípade ten výsledok je, by som povedal, akoby sociálne pozitívny. Čiže, ak som dobre pochopil, nevyčnievame nejak mimoriadne, čo sa týka tých konšpiračných presvedčení, respektíve toho myslenia. Odporu k tým konšpiračným, konšpiračnému mysleniu. Mohli by sme si tak spomenúť pár takých tých otázok, na ktoré tí respondenti museli odpovedať? Na Slovensku teraz myslím. Na Slovensku. Nie, my sme ten dotazník vlastne dávali v rovnaké podobe všetkým. To je presne vlastne to úskalie, že my sme zo Slovenska, na Slovensku sme vytvárali ten dotazník, tak sme sa pochopiteľne aj vlastne pýtali na tie veci, ktoré nám napadnú ako konšpiračné teórie, pretože sme našli v slovenskom priestore. Snažili sme sa to, ja teda veľmi blízko mám k Česku, aj tam žijem polovicu času, takže poznám to prostredie, ale fakt je, že to je to, čo som chcel byť trochu transparentný, že to sú úskalia proste toho výskumu. A keď by som sa mal pozrieť napríklad na to, čo sme sa pýtali, aby som bol veľmi, veľmi, veľmi konkrétny, tak to bola napríklad otázka, či pandémia COVID-19 je súčasťou väčšieho plánu, ako kontrolovať spoločnosť. A či mimovládne organizácie sú politickými agentami Západu a pokúšajú sa nám nanútiť cudziu kultúru. Či existujú skupiny najbohatších a najmocnejších občanov, ktorí sa pokúšajú o vytvorenie nového svetového poriadku. To sú také príklady tých konkrétnych teórií. A môžem dať nejakú tú, ktorou sme vlastne skúšali testovať to abstraktné myslenie. A to bola napríklad, či je väčšina nášho života ovládaná sprisahaním z tajných miest. Ale prekvapivo 25% ľudí vám povie, že áno. Áno, 25% ľudí, tam sú zaradení aj tí, ktorí... Z toho všeobecného. Jasné. No a na základe týchto otázok spomínali ste teda, že ich bolo 150, dohromady, alebo čo si myslím 150. Ste potom tých ľudí rozdelili do takých 6 skupín. Akých? Okrem teda, hovorili sme, zarití prívrženci, zarití odporcovia, ale ešte medzi tým je niečo. Tie extrémne boli presne tak, rezolutní odporcovia, rozhodní priaznivci. Potom každá tá skupina má taký akoby vonkajší obal. Ľudí, ktorí sympatizujú, ale na tie otázky neodpovedajú akoby tak radikálne. Že nie sú takí otvorení, skôr často aj tendujú k tomu, že nevedia, ale vo veľkej väčšine skôr súhlasia buď teda s tým odmietavým, alebo otvoreným stanoviskom. A potom medzi nimi je zhruba 33-34% dvoch skupín. Na jednej strane sú to ľudia, ktorých som nazval trochu alibisticky uprostred. A pretože sú to naozaj ľudia, ktorí sú uprostred. A sú to ľudia, ktorí... u ktorých je pomerne akoby vysoká variácia. Väčšinou tendujú k nejakým stredovým hodnotám typu neviem, nie som si istý. Ale potom príde napríklad COVID a tam už sú si istí. Áno. Hej? Alebo príde, teraz sme sa pýtali na, ja neviem, že či americké pristátie na Mesiaci bolo proste sfalšované. A tam vám povedia, že nie. Hej? Že to asi s nimi úplne nerezonuje. No a potom tá posledná skupina je niečo, čo som nazval apatický. To som si zobral trochu aj inšpirácie vlastne z podobného výskumu, ktorý bol v Česku. A to je ako typická skupina, ktorá vychádza vlastne v každom sociologickom prieskume. A to sú ľudia, ktorí vlastne prakticky vždy odpovedajú neviem. A sú to ľudia, ktorých sa vlastne netýka tá debata. Ktorí si asi často ani nevedia, že čo to vlastne si majú predstaviť pod tou konšpiračnou teóriou.
možno to nepočuli, není to proste v okruhu ich životných záujmov. Myslím, že tam je aj viacero ľudí, ktorí majú veľmi akoby nízke vzdelanie niekedy. A opäť transparentne, pokojne to môžu byť aj ľudia, ktorí proste iba ťukajú vo výskume na neviem, hej. A aj to sa občas stáva. A koľko bolo takýchto apatických? To bolo asi 11-12%. Hej. Ale veľmi podobne, tam v tom českom výskume, myslím, vyšlo okolo 7. To vám bude variovať akoby takto. Že ja by som povedal, že tie percentá, ak sa niekto dočíta k tej tlačovej správe, ktorú som písal a za ktorú už mi pani z inej televízie hovorila, že nemám to tak akoby hustiť, tak by som iba upozornil na to, že sú tak akoby indikatívne. Ako som povedal, je to proste škála, ktorú môžeme tak akoby heuristicky ako pomôcku rozdeliť, aby sme lepšie videli vlastne tú distribúciu aj tých politických, geopolitických a podobných na rôznych akoby ďalších aspektov. No poďme teraz na tie aspekty, na tie súvislosti, ktoré súvisia s presvedčením alebo odporom ku konšpiračným teóriám. Vyšlo vám niečo, čo sa súvisí treba s politikou? Teraz myslím akože domácu politiku. Rozumiem. No jednoznačne. Vlastne tá skupina tých ľudí, ktorí sú otvorení, ktorí sú rozhodnými priaznivcami tých konšpiračných teórií, tak v podstate jednohlasne volí 3-4 politické strany, z ktorých dve vlastne dnes sú v aktuálnej vládnej koalícii, to je Smer SD a Slovenská národná strana. A potom teda Veľký podiel republiky. Je to skupina, ktorá je vlastne, veľmi sa seba identifikuje konzervatívne. Alebo teda môžeme ešte povedať vlastne teraz k tým odporcom. Tam vo veľkej väčšine prevládajú ľudia, ktorí sa skôr teda volia Progresívne Slovensko, SAS, Demokratov. Je tam aj časť napríklad Hlasu. Ten Hlas je v tomto zaujímavý, Hlas sa pohybuje, a to nie je žiadna asi novinka, niekoho, kto sleduje tie sociologické prieskumy, Hlas sa pohybuje skôr akoby v strede týchto hodnot. To je taký akoby mainstream tých ľudí, ktorí často nie sú veľmi intenzívne politizovaní, a nájdeme ich v každej skupine. Paradoxne medzi tými priaznivcami nie až tak veľa. Skôr medzi tými potom je väčšia skupina, medzi tými sú akoby naklonení k tomu stať sa tými priaznivcami konšpiračných príbehov. Tak, pardon. No a potom tá radikálne antiskupina tiež aj veľmi výraznejšie akoby cíti, je tam proste výraznejšie stredová až liberálna orientácia, ale není to tak, že by tam neboli žiadni konzervatívci. Skôr by som povedal, že u tých prokonšpiračne naladených je to proste čisto silný konzervativizmus. U tých antikonšpiračne naladených je to skôr taká liberálnejšia škála, ale aj s nejakým ako časťou konzervatívnej. Ako ste vlastne zisťovali toto hodnotové, nazvem to, že ukotvenie, lebo nie som si istý, či všetci ľudia majú predstavu o tom, že čo je to konzervativizmus a čo je to liberalizmus. Viete čo, je to veľmi dobrá otázka, ktorú naozaj, keď som sa potom spätne na to pozeral, tak som si hovoril, že keď to budeme niekedy replikovať, tak budeme musieť hlbšie trošku do toho ísť. Robili sme to seba identifikáciou. Ale ako správne podotýkate, tak existujú aj výskumy, ktoré vám povedia, že proste ľudia netušia, čo je to ľavica, pravica, netušia, čo je to liberalizmus a konzervativizmus, ale zároveň tu si myslím, že tie výsledky, čo sa týka tohto, tak sú také jednoznačné, že aj keď možno by ste sa tých ľudí pýtali, že čo to ten konzervativizmus je, tak vám to nebudú možno vedieť vysvetliť, alebo čo to je ten liberalizmus, ale zároveň je to vlastne otázka identity. Hej? Že vedia, že sú konzervatívci. A myslím si, že teda tí ľudia, ktorí akoby volia teda Smer, SNS, Republiku, by sa aj naozaj ako identitársky identifikovali ako nejakí konzervatívci. Ale to je samozrejme potom veľká debata, že čo to je konzervativizmus, čo to nie je konzervativizmus. Ja by som možno tendoval k tomu povedať, že je to nejaký silný konzervativizmus alebo suverenistický konzervativizmus. To sa môžeme potom dostať k tým geopolitickým aspektom, lebo tam naozaj akoby ten suverenizmus rezonuje. Čiže asi takto. Toto sú tie politické aspekty, ktoré teraz viem povedať. No poďme rovno na tie geopolitické. To je vlastne v podstate ukotvenie Slovenska, alebo ktorým smerom by sme tak, mali sa presne uberať. Tak. Je to ako, a vidíte veľmi jednoznačne, že to vlastne súvisí s tými politickými orientáciami. Že to je na jednej strane niečo, čo by sme vedeli nazvať internacionalizmom,
orientáciou na tie ako medzinárodné geopolitické, medzinárodné politické inštitúcie typu Európska únia a NATO. To je vlastne medzi tými rezolutnými odporcami konšpirácií. Mm-hmm. Tam vidíte vysokú mieru proste ľudí, ktorí dôverujú NATO, dôverujú Európskej únii. A propos k tým politickým, veľmi silne sa orientujú na prezidentku ako politickú osobnosť. A čo sa týka tých postojov geopolitických, tak tam sme sa vlastne pýtali na to, že či si myslia, že Slovensko by malo stáť na strane Západu, alebo že či na strane Východu, respektíve Ruska, alebo či niekde medzi. Mm-hmm. Okay? A tak toto sú samozrejme ľudia, ktorí 85% povie, že na strane Západu. Mm-hmm. Kdežto na tej druhej strane je tam majoritná pozícia medzi. Hej. To je niečo, čo na Slovensku proste vychádza akoby dlhodobo. Keď často sa hovorí o, povedzme, o tej proruskej orientácii slovenskej populácie, to je trochu problematické. Práve to som si všimol v tých percentách, čo ste spomínali tú tlačovú správu, že tá proruská orientácia nie je až taká výrazná, ako by sme si mohli myslieť. Je to komplexné, pretože, je naozaj menšia. A je to, neviem, to 10% ľudí všeobecne, mm-hmm. hej, ktorí sa takto identifikujú. A tí ľudia, ktorí možno na tej strane proste liberálnejšej alebo na tej internacionalistickej strane vnímajú ako proruských, tak skôr sa identifikujú ako suverenisti. Mm-hmm. By som povedal, že chcú stáť niekde medzi, chcú robiť ten most medzi Západom a Východom. Samozrejme, nie je to také jednoduché, pretože si myslím, že tá otázka je aj, že vlastne oni majú možno pocit, že sú nejak stigmatizovaní v spoločnosti, tak radšej dajú, že medzi, než by odpovedali Rusko. Typoval by som, že tam bude akoby určitá časť takýchto ľudí. Ale áno, na tej strane teda tých priaznivcov konšpiračných teórií alebo tých ľudí, ktorí sú proste tým príbehom veľmi, veľmi otvorení, tak toto je proste prevládajúci pocit. Zároveň je tam prevládajúci pocit napríklad, že vojnu na Ukrajine spôsobilo NATO. Čož je zaujímavé, že veľmi málo ľudí vám povie, že to bola napríklad Ukrajina. Aj z týchto ľudí. Drvivej väčšine je to orientované proti vlastne tým západným inštitúciám. To si myslím, že je vlastne akoby jedným z tých kľúčových driverov, tak povediac, z toho celého procesu. Že je to naozaj akoby skepsa k medzinárodnému prostrediu a snaha o udrženie nejakého typu akoby suverénnej pozície. A opäť je to niečo, čo vlastne my nevidíme iba na Slovensku, ale pred dvoma týždňami vyšla v Čechách knižka Martina Buchtika, myslím, že sa volá Rôzne rozprávania o jednej spoločnosti, kde vlastne podobne, ale mapuje českú spoločnosť, ale nie z pohľadu tak konšpiračných príbehov a tam práve tiež hovorí, že ešte v roku 2021 v tej českej spoločnosti bolo akoby veľmi veľa ľudí, ktorí sa identifikovali presne ako most medzi Západom a Východom a stále tam teda aj sú. To je proste, to je naozaj akoby nejaký ideologický fakt akoby súčasnosti. Čiže toto sú nejaké tie politické, geopolitické faktory a potom možno by som teda nadviazal tými vekovými, alebo... Ešte jeden faktor mňa tam zaujíval. A asi aj viem, čo mi poviete, je očkovanie. Lebo to tiež tým do veľkej miery súvisí. Presne tak. To, čo rozdeľovalo vlastne vo veľkej miere tých ľudí, bolo očkovanie, respektíve postoj k očkovaniu. A z tých ľudí, ktorí sú najradikálnejšie proti konšpiračným príbehom, tak tam bolo 86% zaočkovaných. Kdežto už tých najotvorenejších konšpiráciám, to bolo iba 27. To je presne vlastne tá otázka covidu. Mm-hmm. To je presne tá otázka covidu a to je presne tá otázka toho, do akej miery v tej pandemickej dobe štát vlastne vstúpil akoby do nejakého aj osobného priestoru. A je to otázka nedôvery vlastne k inštitúciám. Mm-hmm. Ale presne je to tak, vlastne je to niečo, čo rozdeľuje tých ľudí. A my to vidíme aj v tých fokusov, v tých diskusiách. Hej? Že tomu sa ľudia proste vyhýbajú, ľudia hovoria, že sa doma o tom nerozprávajú, ľudia hovoria, že o tom nemôžu hovoriť na pracovisku. Mali niekoho, kto nám spomínal, treba, že na pracovisku má vyslovene zakázané to povedať, pretože ostatní sa cítia nekomfortne, keď vedia, že je zaočkovaný. Je to proste téma, ktorá naozaj akože začala deliť spoločnosť. A samozrejme, že ja si myslím, že
možno aj vlastne už tie 3-4 roky od covidu je akoby aj čas, že sa baviť seriózne o tom, že či to vtedy bolo dobre komunikované, či sme to inštitucionálne zvládli. Myslím, že vo svete, napríklad v Amerike, sa proste akoby vedie tá debata, ktorá je aj trochu seba kritická v tom zmysle, že či možno tá časť spoločnosti, ktorá proste bola skôr za to očkovanie, nešla do toho príliš agresívne a akoby nie tých ľudí akoby neznepriatelili a akoby nepopisovali ich nejakými dehonestujúcimi termínmi. Myslím si, že to je debata, ktorú by sme mali možno ako nejak reflexívne viesť. Už len z pohľadu, že možno niekedy prídu ďalšie krízy a možno nechceme, aby sa zopakovala vlastne tá situácia, ktorá sa zopakovala na Slovensku počas covidovej pandémie. To určite asi nikto. No. Súvislosť s vekom. Tam som, ak som teda dobre pochopil tie čísla a percenta, ktoré tam uvádzate, je taká zaujímavá vec, že najviac ľudí naklonených konšpiračným teóriám a prívržencov tvoria ľudia nad 60 rokov. Myslím pomerovo. Ano. To je tiež celkom zaujímavé, že vlastne sú to ľudia už, nazvem to, že v postproduktívnom veku. Je to presne tak, hej. Vlastne z tých skupín, ktoré teda sympatizujú skôr s tými konšpiračnými príbehmi, tak máme 35 až 38% z nich je nad 60 rokov. Otázka je, a naopak vlastne v tých ostatných skupinách sú často mladší teda ľudia. Aspoň o 10%, tam 15% tam vidíme menej vlastne tejto vekovej skupiny. Samozrejme, že otázka je že prečo. Možno, že jeden aspekt toho je naozaj akoby kvázi mediálna výchova, ale ono to nevysvetľuje všetko, pretože vlastne veľa tých ľudí, ktorí nám odpovedajú, ktorí sú otvorení tým konšpiračným príbehom, tak sú ľudia, ktorí veľmi aktívne konzumujú médiá, ale veľmi im nedôverujú. Ale naozaj sa to ukazuje aj, myslím, u tých kolegov v Českej republike sa vlastne ukázalo, že tí ľudia nie sú akože úplne že mediálne negramotní. Oni naopak sú často presvedčení, že si veľmi dobre overujú tie informácie. Oni čítajú vlastne naprieč tým spektrom a akurát tomu proste nedôverujú. Myslím, že tam asi má naozaj úlohu možno jeden, viete, ono je to vždy komplexné. Vždy je to vlastne súhra akoby faktorov. A neviem, že ktoré z nich akoby vybrať. A myslím si, že tam má možno faktor nespokojnosti vlastne dosť značnú mieru. Nespokojnosti so životom svojím? Nespokojnosti podľa mňa so spoločnosťou. So spoločnosťou. Ja si myslím, že my často vlastne sa obraciame k tomu, že k také tej interpretácii, že to je ten pozostatok aj socializmu, boli vychovaní a tak ďalej. Ja si myslím, že to je z časti aj o tom, že proste tí ľudia nie sú spokojní s tým, ako vlastne vyzerala tá spoločnosť, ako vyzerala tá spoločenská premena proste, ktorá sa udiala v posledných 30 rokoch trebárs. Majú pocit možno, že nejakého sklamania, majú pocit, že ich niekto podviedol, možno, že si proste majú naozaj akoby pocit, že tie politické elity ich proste prekabátili a že v spoločnosti ťahajú za ako kratší koniec povrazu. Čož samozrejme u tých starších ľudí nie je až také prekvapivé, hej. Hoci samozrejme druhá vec je to, že keď poznáme tie akoby súčasné ekonomické ukazatele, tak vieme, že treba seniori nie sú akoby tou najohrozenejšou skupinou často, ale nepochybne sú ako možno jednou z tých najnespokojnejších skupín. A ktorá práve akoby možno má problém vlastne s tým, povedzme, prienikom ako medzinárodných inštitúcií na Slovensko. Celé sa im to zdá trochu podozrivé. Majú pocit, že to tu upadlo. Hej. To sú možno nejaké faktory. Zároveň nevidia vlastne akoby tú budúcnosť. To si myslím, že je trochu akoby aspektom toho ultrakonzervativizmu, že proste nevidíte, že kam, do ktorej, ako ktorým dobrým smerom by sa to mohlo pohnúť z tejto pozície. Ale tak toto je možno akože všeobecne nehovorím, že problém. Starší ľudia vždy frflali a nadávali na to, že za ich mladých čias to bolo iné, lepšie a tak ďalej. Bez ohľadu na to, či to je Slovensko, Spojené štáty, alebo ja neviem, Brazília, to je jedno. Starší ľudia vždy majú tendenciu tú mladšiu generáciu kritizovať za to, čo robí a ako vidí svet. Jasné, že to tak, akože jasné, že to je akoby niečo, čo tam určite ako hrá úlohu.
Ja si myslím, že to je proste spojené akoby s tým sklamaním z toho spoločenského vývoja, ktoré si myslím, že vlastne v tej vekovej skupine proste je. Viete, môžu tam byť kľudne akoby povedzme nedávne skúsenosti. Viete, že keď niekto prejde akoby do dôchodku v 60, neviem koľkých rokov. 4 tuším, alebo tak nejaký teraz. Hej, tak odrazu zažijú akoby ten zošup proste. Aha, áno. A hovoríte si, že veď som celý život prispieval do toho systému a teraz to zdravotníctvo proste nefunguje, teraz mám málo peňazí a neviem čo. To sú vždy sú to rôzne, akoby, je to súhra rôznych akoby osobných a spoločenských faktorov, ale evidentne tam niečo s tým vekom teda je. Ale vlastne apropo, ako toto je vlastne aj veľká otázka v medzinárodnej napríklad akoby výskume politických preferencií, pretože my vieme, že treba za Brexit hlasovali vo veľkej miere aj starší ľudia. Hej? A že tam môže byť naozaj niečo, čo sa popisuje ako generačný konflikt, ktorý sa prejavuje aj ako konflikt medzi konzervativizmom a liberalizmom naprieč teda rôznymi vekovými skupinami. Čiže toto sú asi všetko faktory, ktoré v tom hrajú úlohu. Možno by som potom spomenul to vzdelanie. Hej? V tej skupine tých ľudí, ktorí sú tí najradikálnejší odporcovia konšpiračných teórií, tak tam nachádzame až polovicu ľudí, takmer 44%, ktorí majú vysokú školu. To je v podstate od 20 až 40% vyššia miera akoby v tej kompozícii tej skupiny, než u ostatných. Mm-hmm. Naopak u tých, ktorí sú otvorení konšpiračným teóriám, nachádzame iba 14%. A teraz bolo by to veľmi ľahké interpretovať tak, že oni sú nevzdelaní, hlúpi a tak podobne. Ale to si myslím, že je veľmi akoby zjednodušujúce, pretože vzdelanie je status. Hej. Vzdelanie je prístup k lepším pracovným príležitostiam. Vzdelanie často súvisí aj s sociálnym kapitálom, s istotou, ale aj vlastne akoby s tým takým nejakým ideologickým nastavením, ktoré si potom vlastne ktoré vlastne súvisí potom s týmto našim statusom, aj teda s rodinným zázemím a všetkými týmito vecami. A my napríklad vieme, že z tých existujúcich výskumov, že proste veľmi robustným prediktorom je socioekonomická istota v konšpiračných teóriách. Proste ľudia, ktorí sú si neistí svojim príjmom, sú si neistí ako svojou budúcnosťou, tak veľmi veľmi jednoducho im začne prípadať, že vlastne za tým niekto stojí. Hej? Pretože oni možno majú pocit, a často to nepochybne aj tak bude, že neurobili nič zlé a prečo sa to nedarí. Hej? Prečo akoby žijeme v tých nekvalitných zamestnaniach plátených, proste zle plátených, v ktorých proste nemáme akoby priestor a nemáme čas. Hej? Je to proste aj o nerovnosti v tomto. Tak to ukázal koniec koncov, tam ste skúmali aj tento súvis s tým ekonomickým presne postavením, tak, alebo ako by som to nazval? To bol vlastne subjektívny socioekonomický status a to je vlastne zaujímavý parameter a ja trochu ľutujem, že sme si neurobili to, že sme nemali že objektívny, že sme sa nespýtali, koľko naozaj zarábajú, ale pýtali sme sa, že či majú dostatok. A samozrejme v tej najviac otvorenej skupine, skupine, ktorá bola najviac otvorená konšpiračným teóriám, tak tam je najviac ľudí, ktorí povedia, že nemajú dostatok. A naopak, v tej, ktorá aj najviac odmieta konšpiračné príbehy, tak tam je oveľa viacej ľudí, ktorí cítia proste dostatok. Úplne pochopiteľne, a to súvisí aj s tým vzdelaním. Ja vlastne, pardon, ja sa ešte k tomu vzdelaniu jednu vec podotknem, aby som nezabudol, lebo to by som mohol zle interpretovať, že to súvisí aj s týmto väčšou prevalenciou starších ľudí. Že v staršej generácii máme nižší podiel vlastne vysokoškolských vzdelaných ľudí. Mm-hmm. Čiže to je určitý faktor, ktorý tam nepochybne hrá proste úlohu. Ale zase ten rozdiel je akoby taký veľký, že si myslím, že je robený aj niečím vlastne iným. No a teraz ten subjektívny teda ekonomický status, tak ten tam proste hrá úlohu. A otázka je, že či on je vlastne spôsobený akoby objektívnou depriváciou. Existujú štúdie, ktoré naznačujú, že aj často, samozrejme, áno. Alebo vlastne akoby subjektívnym hnevom. Keď tí ľudia možno majú dosť a možno majú pocit, že niekto iný má viac a že tým pádom to akoby nestačí. Že to nestačí na to, aby žili vlastne ten život akoby tak, ako si ho predstavujú. A že tým pádom vlastne to spúšťa proste rôzne myšlenkové procesy o tom, že kto za to opäť môže. Hej? A možno, že za to môžu akoby nejaké externé sily, ktoré vlastne nás akoby Slovákov tlačia proste plátovo dole.
Čiže to je takýmto spôsobom nejak to funguje, ale zase ešte by som možno jednu vec povedal, že potom je také populárne teda možno povedať, že veď je to logické, že ľudia, ktorí nemajú na to myšlienkovo, aby si našli lepšiu prácu, tak sú hlúpi a proste veria konšpiračným teóriám. Lenže to nie je také jednoduché, pretože napríklad máme medzinárodné výskumy, ktoré treba skúmajú etnické menšiny v rôznych krajinách, treba aj na západe, ktoré proste vždy v tej spoločnosti často majú pocit, že sú nejakým spôsobom utláčané a veľmi nezriedka reálne vlastne aj sú. A tam potom nachádzame trebárs často práve ľudí, ktorí zarábajú menej, ktorí majú väčšiu mieru deprivácie. No a tam sa vlastne ukazuje, že často tí ľudia veria viac rôznym konšpiračným príbehom, pretože to je vlastne ten konšpiračný príbeh, to je tá škaredá tvár tej nedôvery. Že my si myslíme, že to je nejaká hlúposť, ale to je proste prejav toho, že ľudia neveria systému a že uvažujú nad tým, čo sa to deje, že vlastne ten systém je ku mne nespravodlivý. Mm-hmm. Čiže ak som to dobre pochopil, aj z celého toho vášho výskumu možno vyplýva, že čím, teraz aby som použil správne slova, čím má človek pocit, že jeho život je horší, tým je náchylnejší k konšpiračným teóriám. V zásade áno. Ale ja by som ešte možno to trošku aj rozšíril tým, Pustite. Že... Ak môžem. Ja by som to možno ešte trošku rozšíril o to, že my sa často sústredíme, a samozrejme aj v tomto výskume, teda tomu, že či ľudia veria, alebo neveria. Ale o čosi menej sa minimálne tá v sociológii sústredíme na to, že čo vlastne pre nich akoby tá konšpiračná teória prináša. Čo pre nich proste robí. A tá konšpiračná teória nie je iba nejaká viera, to je proces. To je aj komunita. Hej. Ja skúsim, možno som rozmýšľal nad takým príkladom, že keď si určite spomeniete, že cez COVID, keď vo väzbe spáchal samovraždu Milan Lučanský, tak Smer, respektíve politici Smeru vlastne povedali, že išlo o zámernú teda vraždu, ktorú nejakým spôsobom kryje vláda. A teraz otázka je, že prečo by tomu, že vlastne aké procesy okolo tohoto sa rozbehli. Pretože oni potom chodievali klásť tie kvetiny. Hej? Boli nejaké vigílie za Milana Lučanského. Proste boli to akoby rituály. A v tom čase covidu si myslím, že toto pre mnohých ľudí bolo nielen to, že tomu verili, ale že to bol spôsob, aký mohli vyjadriť odpor tej vláde, akým mali pocit, že sa možno solidarizujú s niekým, kto je proste perzekuovaný. Aj oni sa cítili, že sú perzekuovaní proste tým systémom, že ten systém je nespravodlivý, že je to nejak zhora proste plánované. A toto sa ukazuje treba aj v rôznych medzinárodných výskumoch, že často proste tí ľudia hľadajú tú komunitu, hľadajú nejaký príbeh. A samozrejme, že napríklad v prípade toho Lučanského to bolo aj o tom, že odrazu to nebolo iba o tom, že tá vláda je zlá, pretože je dezorganizovaná, ale bol tam ten tak povedz, ultimátny trestný čin vraždy. Hej? Uh-huh. Tá vláda je odrazu zlá, pretože niekoho dokonca zabila. Hej? A odrazu to dávalo nejaký zmysel, nejaké racionále toho, že prečo tú vládu teda nepodporovať a prečo sa možno obrátiť akoby iným politickým smerom. A to, čo som chcel ešte dodať, je, že my tu vieme práve, kolegyňa napríklad robila rozhovory a pozorovania ľudí, ktorí boli súčasťou antivakcinačného hnutia v Írsku, ale nie covidového, ale myslím, že to bolo proti HPV. A tam mi často vlastne tí ľudia hovorili, že no viete, že toto je také divné, toto stretnutie tých ľudí, ja s nimi až tak úplne nesúhlasím, myslím si, že niektorí sú úplne odstrelení a to, čo hovoria o tom, že neviem, to pristátie na mesiaci bolo sfalšované, to sa mi nepáči, ale tu treba ma niekto vypočuje. A ten lekár, s ktorým som sa chcel rozprávať, tak ten mi vynadal. Uh-huh. Často to má proste takýto akoby veľmi komplexný a veľmi akoby sociálny, veľmi sociálny a symbolický rozmer. On to umožňuje proste vytvárať politické komunity. Hej? Umožňuje to komunikovať nejaký konflikt, ktorý je v tej spoločnosti. Zoberte si napríklad, z čoho sa často ľudia smejú, tá morálna panika okolo medveďov a slovenskej spoločnosti. Hej?
teraz tá otázka je, že áno, no to vyzerá ako na prvý pohľad úplne, úplne hlúpo. Možno, že sa ľudia boja medveďov alebo čo. Teda, a nejaký proste pán Huliak hovorí, že to je biologická zbraň. Ale to, čo je v pozadí, nie je ten medveď, to je ten ochranár. To je proste konflikt medzi dvoma spoločenskými skupinami, medzi dvoma ideologickými smermi, medzi dvoma nejakými typmi skúseností, ktorí sa potom takýmto spôsobom vlastne komplexne nejak symbolicky aj emočne vyjadruje, hej, v tom konflikte. Neviem, či to dáva zmysel. Dáva to zmysel, trochu, že ten medveď je vlastne len prostriedok. Hej, ako symbolicky konfliktu. Proste prostriedok. Mm-hmm. A fajn to sedí, je to nebezpečné zviera, ktoré ma môže všetkým ublížiť. Mm-hmm. Bude ten výskum ďalej pokračovať? Ešte máte viacero vecí, ktoré by ste chceli zistiť v tomto smere? My teraz analyzujeme vlastne tie fokusové skupiny, tie diskusie medzi ľuďmi, ktorí podporujú rôzne politické strany vo V4. To budeme nejakým spôsobom analyzovať. Moji kolegovia ešte pripravujú ďalšie teda tlačové správy, ktoré sa už nebudú úplne týkať tohto rozdelenia, ale budú sa týkať napríklad toho, kde v tých škálach sa pohybujú ľudia, ktorí podporujú rôzne politické strany, ako vlastne konkrétne vyzerá teraz to medzinárodné porovnanie Slovenska a iných krajín. Čiže bude toho pomerne dosť a dúfame, že ako budeme vedieť ponúknuť nejaké diferencované, nejaké akoby možno hlbší vlastne vhľad do toho, že na jednej strane, kde Slovensko stojí v porovnaní so svojimi susedmi a na druhej strane, ako to vyzerá vlastne v tej spoločnosti. Takže možno sa tu ešte stretneme v štúdiu. Bude očividne o čom rozprávať. Teraz ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozvanie.